Hej, takto. Vystrel sa kúťa. Je rozdiel, keď máš všetky 4 kamaráty. Zde môj za to neskákal, že to má pravdu. Zuby mu rýchal. Silné auto, tak musí vyhrať. Si to vyhrá. No teda? Jestli má za ním hviezdy, tak môže to... Však áno, no. Oni sa narobia, nechci. On ide na správnou cestu. Akurát, ne. Konečne ho vidíme aj prvého. Suverénne, kúkaj sa. Jeden najrychlejší auto, iba najpomalejší. Má té silu, víš? Má to 4-4. Takže dámy a páni, zatiaľ Zamávajte mu. 166 to je za kategóriu Open, štvorkolka Audina. Veľmi pekne, hladúčko, jemňúčko. Ani neskáče, hej, videl som. Startové číslo 4 Minimajzu, čestne stíhaný 254 Vaškom Čechom. No a iný potom 221 Erik Dobijáš. Tam boli troška problémy s motorom alebo s chránením. Nevieme, či dojazdí Erik, uvidíme všetko. Tak je, už je. Henty vyjeli gusto. Áno? Točili sa tam. Aspoň mi nikto nepráši do očí, jak Milo povedal. Nikto mu nepráši do očí. Aha, ne. Ne. A táto potom budeš štartovať. Čili, žltá, potom modrá, potom dobrá. Dajte. No, na smeče. Takže to je signál žltej vlajky pre Radovana Gloteka, ktorý práve prešiel okolo. A tu veľká zmena. 254 Jožko Čech, ktorý sa dostáva do čela. Zatiaľ Mirovac už štartovné číslo 4. Už nemá zadné svetlo, niekto ho po ceste stratil. Zrejme sa s Jožkom Čechom. To nie je žiadna novota, že by sa troška škrátol Jožko Čech s niekým. No ale samozrejme aj tieto veci patria autokrosu. Škoda, 321 Erik Dobijáš. Erik skončil. Šrátoš! Jedeme na to. Jdem na to! Čau! Takže tá žltá vlajka stále ešte na trati, áno. Radol Knotek 666 2800 cm kubických v jeho vozidle. Jožko Čech 254, ktorý dá niekde v prednej náprave šupu. No a Mirovac už štartovné číslo 4 počíta, že Miro si ho ešte vychutná. Už je posledné, či ešte jedno kolo? Už posledné kolo asi, ne? Príjmajú. Chodate! Rýchlo, bude závoda! To vlastne nemôžu nakladať, ja? Čau! Takže dámy a páni, veľmi pekný súboj a je to tu. Miro Majzu na kolekcii asi je 100 litroch. To vozidlo 666, Radol Knotek, ktorý jazdí triedu Open, takzvanú otvorenú. No a Miro Majzu, štartové číslo 4, sa dostáva do čela z dôvodu, že Jožko Čech 254, Jožko ostáva na trati. Tu pred tým kolom bolo vidieť, že predná náprava nie je v poriadku, že to má veľmi rozpievavé, takže zrejme sa niečo stalo. Áno, Jožko už nemáva, skončil prakticky ako tvoj. Áno, zakývame mu. Áno, vidíme ťa. Ešte Radoša prejde, kúkaj sa.
Co robí? Ne, spomalu, len nedám to. Daj rýchlo, Radoš! Takže pozrite sa, že dokonca ten dvojliter ešte dokáže stíhať aj tu do osmičku. To by bola sranda. Pozor, za tepu! Si idú do cíla. Pozor, pozor! Ty mi on sa nečuje, nekrič. Takže dámy a páni, je to cieľ. Víťazom 2 litrov, štátové číslo 4 minulý zún. No a samozrejme víťazom otvorenej triedy Open sa stáva Rado Knotek, štátové číslo 666.